chcem, aby môj hlas v médii bolo počuť. Mekama Mirola Štešuláre média. Kama Miro hlaso stavlár média. Kama môj Miro hlaso stellar média. Chcem, aby môj hlas bolo počuť v médii. Naša organizácia funguje na Slovensku už 12. rok, z toho približne polovicu robíme pre slovenskú televíziu, druhým rokom robíme pre slovenský rozhlas, čo je veľký úspech. Naše médium je špecifické v tom, že vlastne našou cieľovou skupinou sú Rómovia, sú rómske komunity. Myslím si, že najdôležitejšie je to, že Rómovia samotní môžu pracovať pre Rómov, nemusia len čakať, kedy niekto vlastne sa začne o nich zaujímať. Môžu hovoriť za Rómov a môžu vlastne byť hlasom Rómov. To znamená, že hovoria jazykom, ktorému rozumejú.